Evik, moderná alchymistka a práve mi prišiel balík z Amazonu, kde som si objednala nejaké pečiatky na mydlo, na ozdobenie. A myslím si, že stojí za to, aby som vám ich ukázala, pretože aby ste si ich náhodou objednávali, aby ste vedeli, do čoho idete. Jednak pečiatky na mydlo som si objednala a jednak takúto sadu na v podstate označovanie keksov a cookies. Pretože ak robím kurzy, tak potrebujem ich viac. Mám teda už jednu doma, ale potrebovala som ich viacero, takže som skúsila túto. Uvidím, čo to dá. A som rada, že som si ich objednala, ale má to zo pár háčikov, takže vám ukážem, aký je s nimi prípadný problém. Aj keby ste si ich nekupovali z Amazonu, ale od inakaďaľ, tak tento istý typ. Takže poďme najprv na tie pečiatky. Pečiatky, keď objednávate z Amazonu, tak ten obrázok on ukazuje toto, ale neukáže vám vlastne celý ten obsah. Viete, že tam je 8 v balíku, ale v podstate neviete, čo je v nich. Ja som sa to teda, potom ako som si ho objednala a donesli mi ich, tak tu je ten obsah napísaný, ale ten, bohužiaľ, nie je napísaný v Amazone pri tej objednávke. Takže vám ukážem, čo v nich je. Nie sú zlé. Páčia sa mi. Nie je to úplne to, čo som si predstavovala. Takže napríklad toto. Je to akýsi keľtský znak, ktorý bol vlastne na fotke, ktorý som si objednávala. Myslela som, že bude niečo podobné. Aj zbytok, ale nie je to tak. Druhá z nich je handmade for you, ručne vyrobené pre teba. Také veľmi pekné písmo. Toto je ešte celkom univerzálne. Potom je tu niečo, čo by som úplne celkom nečakala. Je to hruška. Takáto hruška. Takže to úplne neviem, v čom to, že hruškové mydlo nerobím, takže neviem, kde by som to použila. Potom tu máme srdiečka. Srdiečka sa hodia vždycky. Valentín, svadba a tak ďalej. Takže to je celkom dobré. Potom sú tu také kvety s listami, alebo neviem, čo to je za vzor. Ten sa mi zdá príliš jemný. To znamená, že očakávam, že sa moc dobre neotlačí do mydla, prípadne, že to mydlo ostane v tých maličkých zárezoch. Takže tam toho sa trošku bojím. Potom je tam takýto pekný, takáto vetvička, alebo čo to je, so špirálkami a s lístkami. No a nakoniec klasická čistá lelia. Tam okolo toho není nič napísané. Takže to je týchto 8 objednaných. Ešte vám pripomeniem. No a poďme k tým ďalším. Takže týchto 8, znova som si myslela, že to bude niečo takéto. Znova to nie je tak. Vzadu je napísané, že sa jedná o 2x listy, 2x kvety, srdce, váška a viktoriánsky, niečo viktoriánske a ručne robené z láskou. Takže toto je, predpokladám to viktoriánske. Asi viktoriánska nejaká vzorka, čo sa vtedy nosila. Tá je pekná, tá si myslím, že bude veľmi pekne na mile vyzerať. Kvôli tomu som to aj kupovala. Potom tu máme srdce, znovu so srdcom si nič nepokazí. Potom tu máme vášku. Zase vášku by som asi na mydlo nedávala. Čo je ďalší problém je, že je znova veľmi tenučký vzor. Veľmi jemný vzor, ktorý zase ostane mydlo vnútri. Myslím si, že sa to pekne neotlačí. Ono totižto tieto pečiatky vlastne nie sú pečiatky. Oni by sa mali používať tak, že ich položíte na dno formy a zalejete ich mydlom. To ja ale obvykle nerobím, pretože ak chcem mať mydlo samozrejme tým istým vzorom každé, tak nemám ich toľko, aby som dala naspod do každej formy. Najvyššie to je nepraktické, ak máte mydlo, ktoré takto krájate a chcete ho vlastne potom z boku. No, potom tu máme list. Ten je pekný, jeseň. Ďalší list, to je iný. Potom tu je kvet, ktorý úplne neviem identifikovať, vyzerá to ako nevedza.
Zasa si myslím, že to má príliš tenučké, maličké vzory, tie bodky tam, neviem, ako by vyšli, uvidíme. No a potom vyrobené z láskou. Handmade. Po anglicky samozrejme. No, pretože ja ich budem používať ako pečiatky a nie na spodok formy, teda aspoň nie väčšinou, tak manžel mi pripravil, kúpil sa drevená, obyčajná lata, takáto široká, nakrajal ju, narezal ju samozrejme. A ja si to takto prilepím a budem to normálne používať ako pečiatku. To bol v podstate aj plán pôvodný. Podobne, mám ich tu celý košík, takže podobne aj na tie ďalšie, takto z boku. Dá sa urobiť aj to, a to som premýšľala, či by som urobila viacero na jednu, ono sa tým ušetrí drevo, na druhú stranu sa tým úplne neušetrí, pretože ona bude zamazaná, bude sa používať, prípadne ak dvaja ľudia chcú používať, tak zasa budú čakať, kým jeden to používa jednu a ten druhý. Takže nemá zmysel, ja mám na každú samostatné drevo. Ale samozrejme, ak ste obmedzený, myslím si, že to je dobrý nápad, možno dať na dve strany. Z oboch strán. A vyrobiť si obojstrannú pečiatku. Takže, toto by boli pečiatky. Dole je link, ktorým si môžete ich kúpiť na Amazone. To je teraz z Ameriky, možno ich majú aj na Amazon v Británii, alebo v Francúzsku, alebo v Nemecku. Stačí sa podívať. No a teraz poďme k tomuto setu. Takže písmenká, ktoré sa otlačajú, môžete si personalizovať, čo je napísané na mydle, to je vlastne celý dôvod, prečo. Tieto konkrétne sa používajú, ako vidíte, na keksy, na pečenie. A ja som to už otvorila, takže to nie je úplne vidieť, ale malo by to byť vlastne jednoduché. Rozstrihajú sa a potom sa dajú do tohto modrého. Zasadia a nakoniec ich vlastne môžete používať a otlačiť. Takže vylomia sa alebo rozstrihajú, dajú a tlačí sa. Takto to vyzerá veľmi jednoducho, ale zistila som, že to vôbec nie je také jednoduché. Ja ich teda tu otvorím. A problém je ten, že keď si takto odstrihnete kúsok z toho, je to jednoduché, je to nožničkami, je to teda plast, takže tie nožičky asi otopíte, tak nepoužívajte žiadne špeciálne ostré. Samozrejme, není problém to odstrihnúť si jedno písmenko, lenže takto ako to je, keď ho len tak odstrihnete, tak sa tam samozrejme nezmestí. Čo očakávate, že to asi tak bude. Keď ho ale upravíte, to znamená, že odstrihnete tie presnievajúce časti, pekné písmenko O, a dáte ho sem, tak pozrite sa, čo sa stane. Písmenko nedrží. Takto to možno úplne nevyzerá, ale mám tu už urobené písmenka pačuli. Som robila pačuli mydlo. A takto sa mi to vysypáva. Takže vlastne oni tam nedržia a ja som musela použiť zložený kartón, nejaký papierik, ktorým som si ich takto zachytila. Takže je to niečo, čo vám môže vadiť, ale treba byť na to pripravený, že to tam nedrží. Nie je to tam pevné. Takto, keď sa to už ako z oboch strán zachytí, môžete si tam na nejakú gumu alebo niečo si vystihnete iné než papier, tak potom už to funguje celkom dobre. Ale musí to byť naozaj pekne. Takže toto je problém s tým fondánom, ktorý mi vadí asi najviac. Druhý problém je, okrem toho, že to musíte celé si pripraviť a nastrihať, ale mne to trvalo si 15 minút. Mám tu druhý, ktorý som si kúpila a otvorila, kúpila som 2. Takže týchto písmenkov mi trvali krátko. Druhý problém je, že je to veľmi, to ukážem na tomto, je to veľmi hlboké. Poviete si, že tým lepšie predsa, aspoň sa tam niečo otlačí.
Ale ono to nevyzerá celkom dobre na mydle. Ak pritlačíte moc, tak to mydlo bude vyzerať takto. Je tam ako keby v ňom bola diera. A neviem, či to je úplne celkom vidieť na tom videu, ale je to celkom škaredé. Takže potom musí si dávať pozor, ako mi do toho tlačíte. Toto som teda vyskúšala tlačiť trošku menej. Čím je to hlbšie, tým horšie. A to menej už vyzerá krajšie. Viete ten rozdiel. Takže asi sa na to časom človek zvykne, len to musíte vedieť, že je tam tento malinký krok. Inak cena bola fajn. Samozrejme musíte to doručiť z Ameriky, takže ak to nájdete inde, tým lepšie pre vás. Je to Fondant Letter Impress Matte Presets. Prišlo to z Číny, takisto ako toto. Toto bolo tiež vyrobené v Číne. Ďakujem vám za pozornosť, to je odo mňa všetko a na budúce vám ukážem, ako sa robia mydlové formy zo silikónu. A takto vyzerajú už hotové pečiatky. Včera, keď som vám ich ukazovala, tak som zabudla, že som vlastne z každého balíka vzala jednu, pretože som si obrala do obchodu, aby sme našli správnu veľkosť toho dreva, ktoré sme chceli na to použiť. Takže teraz vám ich ukážem všetky. Tak toto je balík prvý. Všetkých 8. A tá, ktorá tam chýbala, bola táto. Sú to kvietky a nejaké stopy, šľapky. Celkom pekné. No a toto sú tie štvorcové. Úplne sa mi to nepodarilo rovno, ale myslím si, že účel to splní. A tá, ktorá chýbala včera, tak je táto, tento kvietok. Robila som to inak lepidlom Universum. Takéto lepidlo. Toto je celý balík, ktorý som si kúpila. Je to naozaj snáď úplne na všetko. Už som s tým lepila aj topánky, tak som si myslela, že snáď sa podarí aj toto a podarilo. Je to teda český výrobok, myslím. Universum. Lepidlo je skvelé, je akurát možno príliš tekuté, ale na druhú stranu nevysychá, aj keď ho nemáte otvorené. A treba si dávať pozor, aby sa vám nesiaklo do dreva, pretože také tekuté, mne sa to stalo. Takže musíte zobrať drevo, to teda zatvorím. Najlepšie na drevo naniesť, aby sa vám to zase úplne neroztieklo po stranách, keby ste to dávali na tú gumenú časť. Takže naneste na drevo a potom tú gumenú časť tam prilepte. Pritlačte, otočte a zatlačte poriadne, nech to stihne, nech to vlastne nevsiakne do dreva, takže to je obrátené, na druhú stranu zároveň môže zlepiť. A za chvíľku to je, každá z nich mi trvala asi minútku. Ani to nie. Takže to by boli nové pečiatky na mydlo a ja sa moc teším, až ich zase použijem v ďalšom kurze. Do zmidlenia!